Milí Trnavčania, volám sa Jozef Pobiecky a kandidujem na primátora mesta Trnava. Doprava je kameňom úrazu každého väčšieho mesta, preto k tejto problematike budem pristupovať obzvlášť zodpovedne. Úplnou samozrejmosťou je pokračovať v rekonštrukciách ciest, chodníkov, spevnených plôch. Osobne komunikujem s predstaviteľmi ministerstiev ohľadne prípravy výstavby južného obchvatu. Tento výrazne odľahčí tranzitnú dopravu z mesta. Presadím výstavbu parkovacieho domu v centrálnej mestskej zóne, takisto v lokalitách, kde je to nevyhnutné, napríklad Hliny. Zasadím sa o výber parkovného formou SMS správ. Budem pokračovať v rozširovaní a budovaní siete cyklochodníkov po celom území mesta Trnava. V neposlednom rade budeme venovať zvýšené úsilie príprave projektu prepojenia prednádražia s Bratislavskou cestou. V Trnave bývame, chceme tu aj žiť. Venujte 10 minút tomuto mestu. 27. novembra vás pozývam voliť primátora Jozefa Pobieckého.